Martin a Lucia chceli začať podnikať, ale vybrali si úplne odlišné cesty. Lucia si otvorila kaviareň, milovala vôňu čerstvej kávy a vedela, že ju ľudia pijú každý deň. Martin naopak chcel skúsiť niečo úplne nové a vytvoril aplikáciu na objednávanie jedla. Lucín biznis rástol stabilne, ale pomaly. Ak chcela obslužiť viac zákazníkov, musela otvoriť nové pobočky, čo si vyžadovalo veľké investície. Martin čelil inej výzve. Netušil, či ľudia vôbec budú aplikáciu na objednávanie jedla používať. Bola to novinka, neistá a riskantná. Lucína kaviareň sa rozrastala jedna prevádzka za druhou. Martin zariskoval, ale keď sa jeho aplikácia uchytila, rastla exponenciálne s minimálnymi nákladmi. A tak Martin vytvoril startup, inovatívny biznis s potenciálom rýchleho rastu. Lucia mala firmu, ale nebol to startup. A čo ty? Ktorú cestu by si vybral? Daj like a follow, nech ti neunikne ďalší cenný obsah.